Vítajte pri mojom prvom videu zo série Čo sa stane, keď stlačíte tlačítko Execute. Volám sa Erik Doša a pracujem ako SQL Server Developer. Dnešná časť bude venovaná exekučnému plánu. SQL jazyk je deklaratívny programovací jazyk, to znamená, že my napíšeme príkaz a SQL Server sa rozhodne, akým spôsobom ho vykoná. Pri každom spustení príkazu SQL Server urobí niekoľko krokov. Prvý je parsing. Jedná sa o kontrolu syntaxe, či je príkaz správne napísaný, či v ňom nie sú syntaktické chyby. Výsledkom tohto kroku je tzv. Parsing tree. Druhý je binding. Je to kontrola existencie všetkých objektov, ktoré sú potrebné na vykonanie príkazu. Teda či existuje tabuľka, index, stĺpec, či majú user všetky permissiony na spustenie príkazu a podobne. Výsledkom je algebraizer tree alebo aj logical tree. Optimization. Najnáročnejšia časť spustenia príkazu. SQL Server na základe logického stromu začína generovať exekučné plány, pričom sa snaží vybrať tzv. Good enough plan. Dôvodom, prečo je táto časť najnáročnejšia, je, že aj pri jednoduchom joine troch tabuliek existuje množstvo exekučných plánov, ktoré vie SQL Server vygenerovať. Rôzne poradia čítania z tabuliek, indexov, použitie rôznych joinov a podobne. Počas optimalizácie SQL Server generuje množstvo exekučných plánov, ktoré sú kandidátmi na finálny exekučný plán pre danú query. Keďže výber exekučného plánu je tzv. Cost-based, nakoniec optimalizer vyberie tzv. Good enough plan, ktorý predstavuje najnižšiu záťaž na vykonanie príkazu pri zachovaní čo najvyššieho výkonu. Exekučný plán v SQL serveri je vygenerovaný a uložený ako XML dátový typ. Po stlačení tlačítok Estimated alebo Actual Exec Plan je daný plán zobrazený v grafickej forme. Exekučný plán je možné zobraziť aj v textovej forme, ale je ďaleko menej čitateľný ako grafický plán. Len v jednoduchosti vysvetlím grafické zobrazenie exekučného plánu. Na obrázku máme exekučný plán pre našu query, ktorá sa skladá z troch joinov. Ak sledujeme smer dát, exekučný plán čítame sprava doľava. Sú v ňom zobrazené jednotlivé operátory alebo aj tzv. Iterátory, ktoré predstavujú napríklad vyhľadanie alebo scan indexu, joiny, filtre, zoradenie riadkov a podobne. Samotné operátory sú prepojené šípkami, ktoré určujú smer toku dát. Počas vytvárania exekučného plánu optimalizer v SQL serveri vyhodnocuje odhadovanú záťaž na diskové I/O, záťaž na CPU, komplexnosť samotnej query. Zhodnocuje vyťaženie zdrojov v čase spustenia query, ako napríklad voľná pamäť, nevyťažené CPU a podobne. Skontroluje existenciu vhodných indexov a aktuálnych štatistík, distribúciu dát v tabuľke, vyhodnocuje, čo je menej nákladné na čas, CPU alebo I/O a na základe týchto faktorov rozhoduje, či sa použije vyhľadávanie v indexe po riadkoch alebo scan celého indexu. Rozhoduje, aký typ joinov použiť, či je lepšie použiť tzv. Neblokujúce operátory ako nested loop, merge join alebo stop and go operátor hash match. Podľa odhadovaného počtu dát, ktoré je potrebné prečítať alebo vrátiť v selekte, vyhodnocuje použitie single-threaded alebo paralelného plánu. To je, či sa spracovanie dát deje v jednom vlákne alebo vo viacerých vláknach CPU. Ďalšími faktormi, ktoré ovplyvňujú vytváranie exekučného plánu, sú použitie query hintu, napríklad použij konkrétny index, použij single-threaded plan a tak ďalej. Ďalšími faktormi samozrejme sú, či je potrebné použiť temporárnu databázu počas spustenia query, aké sú kontextové nastavenia sessiony, aký je izolačný level, nastavenia ARIDA board a podobne. V pamäti SQL servera je alokovaná časť nazvaná buffer pool. Je to časť ramky, kam SQL server dočasne ukladá dáta, ktoré je potrebné modifikovať, joinovať, filtrovať, mazať alebo podobne. Čím je buffer pool väčší, tým dlhšie ostávajú dáta načítané v pamäti SQL servera a nie je potrebné ich fyzické čítanie z disku. Menšia časť buffer poolu je vyhradená pre plain cache. Jedná sa o časť pamäte, kde sú ukladané exekučné plány pre jednotlivé queries, ktoré je možné použiť na opakované spúšťanie daných queries. A ako funguje plain cache? Pri každom spustení príkazu sa vykoná kontrola plain cache. Kontroluje sa, či už existuje pre danú query exekučný plán. Ak existuje, exekučný plán sa nájde a môže sa použiť. Ak neexistuje, nasleduje kompilácia query, nasleduje vytvorenie exekučného plánu a uloženie plánu do plain cache. Či už ideme jednou alebo druhou vetvou, následne prichádza kontrola exekučného plánu.
Táto kontrola kontroluje napríklad to, či sa zmenila schéma, či sú štatistiky up-to-date alebo podobne. Ak je všetko v poriadku, môže prísť použitie exekučného plánu a teda spustenie samotného príkazu. Ak náhodou sa zmenila schéma, ja neviem, bol dropnutý index alebo bol vytvorený nový index, alebo štatistiky už nie sú up-to-date, tak znova sa vraciame do kompilácie query, vytvorenie exekučného plánu a vloženie nového plánu do plan cache. Ak exekučný plán neexistuje, po skompilovaní SQL dotazu sa vytvorí exekučný plán a hovoríme o kompilácii. Ak exekučný plán existuje, ale je potrebné ho zmeniť, hovoríme o rekompilácii. Ako som už spomenul v predchádzajúcom slajde, v pamäti RAM je alokovaná časť pre buffer pool a plan cache. O tom, ako vypadá kompilácia, rekompilácia a ako zistíme veľkosť buffer poolu a plan cache, je nasledujúce demo. Toto je demo ku kompiláciám, rekompiláciám exekučného plánu a ku kontrole buffer poolu a veľkosti plan cache. Aktuálne používam demo databázu AdventureWorks 2019 a používam SQL Server 2019. Tu je jeden príkaz, ktorá je jednoduchá query, skladá sa z 3 joinov, spájam 3 tabulky a mám tu jeden filter na last name. Ak túto query označím a chcel by som si pozrieť exekučný plán, aký SQL Server by mohol vytvoriť, tak si stlačím iba tlačidlo Display Estimated Execution Plan. Ako náhle ho stlačím, tak to, čo sa stane, SQL Server skompiluje query a vygeneruje nejaký exekučný plán. Tá jeho štruktúra je presne tá istá, ktorú sme videli aj v slajdoch a takýmto spôsobom sa bude spracovávať daný príkaz. V ľavej časti mám bežiacu trace, alebo teda extended events trace a mám tam nejakú sessionu, kde kontrolujem kompilácie, rekompilácie a kontrolu exekučných plánov v plan cache. Takže to, čo sa momentálne stalo, dal som si zobraziť grafický exekučný plán. Táto štruktúra exekučného plánu zostáva zachovaná, to znamená, že teraz, keby som spustil tú query, tak SQL Server použije tento exekučný plán. To, čo vidím v ľavej časti obrazovky, je, že predtým, ako exekučný plán bol vygenerovaný, SQL Server skontroloval plan cache, či už existuje pre danú query exekučný plán uložený v plan cache. My sme ho nemali, preto sa nám tu zobrazil tento event SP cache miss. To znamená, že SQL Server sa pozrel do plan cache, exekučný plán nenašiel, tak ho vygeneroval. Ak exekučný plán pre danú query ešte neexistuje a stlačíte len tlačidlo Display Estimated Execution Plan, síce tento estimated plan, alebo teda grafický plán bude zobrazený, bude vygenerovaný, ale nejakým spôsobom nebude uložený v plan cache. Toto je len pre vás informácia, akým spôsobom sa bude spracovávať daná query. Keď by sme chceli vidieť exekučný plán, ktorý je reálny, to znamená, že chceme vidieť aktuálny exekučný plán pre danú query, tak si stlačíme Include Actual Execution Plan a zobrazí nám vlastne túto istú štruktúru exekučného plánu. Rozdiel ale medzi Estimated a aktuálnym exekučným plánom bude ten, že síce štruktúru budú mať rovnakú, graficky budú vypadať rovnako, ale aktuálny exekučný plán bude doplnený o nejaké runtime štatistiky. To znamená, že my budeme vedieť, koľko riadkov sa v jednotlivých indexoch čítalo, koľko riadkov sa spracovávalo a takisto, či tam boli napríklad nejaké weighty na zdroje alebo nejaké lokovania a tak ďalej. Keď spustím túto query, ja si túto časť teraz vymažem, takže event som vymazal, teraz spustím túto query a uvidím, že čo sa stane pri generovaní exekučného plánu. Ako náhle sa pozriem do ľavej časti, tak vidím, že SQL Server vygeneroval exekučný plán a tento event SP cache insert znamená, že exekučný plán bol uložený do plan cache SQL Servera. Následne tu mám ešte ďalšie dva eventy, kde vlastne je nájdený ten Estimated Execution Plan
plain cache, toto je vlastne štruktúra toho, ako vypadá a toto je reálny exekučný plán, to znamená, že tu už vidím napríklad zmenu hrúbky, šírky tých šípok, pretože tu už exekučný plán obsahuje runtime štatistiky o tom, koľko riadkov alebo koľko dát sa spracovalo. Keď by som chcel vidieť, že ako to vypadá v plain cache a či tam mám naozaj uložený ten exekučný plán, tak som si skontroloval cez nejaké management view plain cache, zistím, že plán je skompilovaný, toto je text tej mojej query, to je vlastne to, čo som teraz spustil. A keď si kliknem na ten XML uložený plán, tak SQL server mi ho zobrazí v grafickej podobe. Takže takto si môžeme skontrolovať existenciu exekučného plánu v plain cache. Ak by som teraz spustil túto query druhýkrát, tak očakávam, že v plain cache už exekučný plán existoval a použije sa existujúci exekučný plán. A keď sa pozriem do ľavej časti, tak práve tento event spcache_hit znamená, že po kompilácii SQL query bol vygenerovaný nejaký plán a ten bol skontrolovaný, či už existuje pre danú query v spcache_hit evente. To znamená, SQL server daný exekučný plán našiel a použil ho. To znamená, že tu už potom mám zase ten svoj estimated execution plan, ktorý bol nájdený v plain cache a reálny exekučný plán pre vytvorenie samotnej query. Keď sa pozriem do plain cache cez moje management view, tak vidím, že tento plán bol použitý už dvakrát. To znamená, že prvýkrát bol použitý vtedy, keď sa vygeneroval a uložil do plain cache, druhýkrát bol použitý bez nutnosti generovania nového exekučného plánu. Ak by som teraz potreboval tento plán vymazať, alebo potreboval by som vymazať akýkoľvek plán z plain cache, tak môžem použiť príkaz dbcc free props cache. Určite by som neodporúčal používať tento príkaz na produkcii, pretože vymaže vám kompletne všetky dáta z plain cache, to znamená všetky exekučné plány, ktoré tam máte uložené, tak vymaže. Ale tým, že sa jedná momentálne o demo, tak kľudne ho môžem vymazať. A teraz, keď pôjdem znova spustiť túto istú query, pre ktorú už existoval exekučný plán, tak SQL server bude musieť na novo vytvoriť exekučný plán a uložiť ho do plain cache. Takže takýmto spôsobom funguje insert do plain cache alebo kontrola, že či existuje exekučný plán. No a tým, že som túto query spustil, SQL server vygeneroval a uložil exekučný plán do plain cache a teraz si označím túto query a chcel by som iba pozrieť, že aký je momentálne estimated execution plan pre danú query. Stlačím si tlačítko estimate execution plan, zobrazí sa mi grafický exekučný plán a tu v ľavej časti vidím, že SQL server už nemusel kompilovať a generovať nový exekučný plán, iba vošiel do plain cache, zistil, že pre danú query už existuje exekučný plán a zobrazil mi odhadovaný exekučný plán, teda ten estimated execution plan. Výhoda tohto celého je, že SQL server nemusí pri každom spustení query znova kompilovať query, vytvárať exekučný plán, kladať ho do cache, pretože táto časť je naozaj najnáročnejšia, ale prepoužije exekučný plán, ktorý je už uložený niekde v rámke SQL servera, konkrétne v tej plain cache. Takže to bola kompilácia exekučného plánu. Teraz tu mám úplne rovnakú query, ale pozriem si, že ako funguje rekompilácia exekučného plánu. Spustím túto query a pozrieme sa, či samotný SQL server dokáže nájsť existujúci exekučný plán. Vidíme, že áno, prehľadal plain cache. Pozrieme sa, že koľko použití už bolo. To znamená, že 8 krát sme spustili tú query, 8 krát sme vyhľadali a použili tento exekučný plán. Ja si vymažem tieto dáta a to, čo idem teraz spraviť, je vytvorím nejaký filtrovaný, neklastrovaný index práve pre túto konkrétnu jednu podmienku. Takto vytvárať indexy nie je úplne vhodné, ale pre
použite v tomto našom deme. Je to celkom zaujímavý prípad, kde by som chcel ukázať, ako funguje zmena schémy a rekompilácia. Takže tu mám tento neklastrovaný index, pustím si ho v inej query, alebo teda v inej sešne a znova sa vrátim k tej mojej pôvodnej query. Prečo som ho spúšťal v inej sešne? Je to kvôli tomu, že tuto mám sešnu 106 v tejto dolnej časti a celé tieto extended eventy mám nastavené na filtrovanie na konkrétnu sešnu, to znamená 106. Takže aby som tam nevidel vytváranie indexu, tak som ho vytvoril v inej sešne. Teraz si spustím túto konkrétnu query a počkám, čo sa vlastne stane. Takže SQL Server našiel tento exekučný plán uložený v plan cache, lenže zistil, že medzi tým sa zmenila schéma a to konkrétne vytvoril sa nový neklastrovaný index, ktorý by pomohol použití tejto query. Takže nemusíme hľadať v primárnom kľúči, ako sme to hľadali predtým, ale môžeme použiť tento neklastrovaný index. Takže našli sme existujúci exekučný plán, následne je ďalší event, ktorý sa udial, a to rekompilácia exekučného plánu. A už bol vygenerovaný nový exekučný plán, tento je estimated, keď sa pozrieme, ako vypadá, tak vidíme, že už používa náš nový neklastrovaný index. Za ním je hneď exekučný plán pre túto query, ale už aktuálny, to znamená aj s runtime štatistikami. Takisto vidíme, že sa použil tento neklastrovaný index. Ak sa pozrieme znova do plan cache cez naše Data Management Views, tak vidíme, že tento plán existuje už nejakú dobu, 9 krát bol použitý a napriek tomu, že sa zmenil, to znamená, že bol rekompilovaný, nič sme nemazali z plan cache, ostal tam pôvodný text vlastne tej našej query, len sa k nemu vygeneroval updateovaný exekučný plán. Teraz, keď by som spravil dropnutie indexu a znova sa vrátim k tejto mojej query a spustím si ju druhýkrát, tak vidím, že zase SQL Server na základe kompilovanej query našiel exekučný plán, zistil, že je potrebná rekompilácia. Tu keď sa pozrieme, tak tu máme aj napísaný dôvod rekompilácie, to znamená, že schéma bola zmenená. A keď sa pozrieme na exekučný plán, tak už vidíme, že zase sme sa dostali do vyhľadávania v primárnom kľúči. Takže nejdeme cez ten náš neklastrovaný index, ako sme to mali tu, ale už vyhľadávame v primárnom kľúči. Takisto, keď by som spustil túto samotnú query, ale pridal na konci požiadavku na rekompiláciu, toto bude spôsobovať, že je to vlastne hint, je to query hint, a ten spôsobí, že pri každom ďalšom spustení, opakovanom spustení tohto selectu sa SQL Server ani nepokúsi vygenerovať a uložiť exekučný plán do plan cache, pretože vie, že vždy bude rekompilovaný. My požadujeme pri každom spustení nový exekučný plán, alebo teda rekompilovaný exekučný plán. Takže ja teraz, keď spustím túto query, uvidím, čo sa stane. Zistím, že áno, pre túto query ešte neexistuje exekučný plán. Je tam hneď za tým event, ktorý požaduje rekompiláciu. Tuto máme napísané aj recompile cause, alebo teda dôvod pre rekompiláciu, že option recompile requested. A máme tu nový exekučný plán. Ten exekučný plán je stále rovnaký, ten sa nebude meniť, ale tento hint spôsobuje to, že bude rekompilovaná query pri každom opakovanom spustení. Ak by som ju spustil ďalšíkrát, tak uvidím zase, že ani sa nepokúsi spraviť insert do SP cache insert. To znamená, že nebude sa pokúšať vložiť exekučný plán do plan cache, iba zistí, že taký ešte neexistuje, hneď sa spraví požiadavka na rekompiláciu a spustí sa samotná query s estimated execution plánom a tu máme potom odchytený aj ten aktuálny execution plán. Prečo sa dáva tento hint? Niekedy, keď SQL developer nevie dobre napísať query a má problém napríklad s parameter sniffingom, to znamená, že
vstupujú tam do hry nejaké parametre alebo nejaké podmienky, ktoré sa vo where klauzule menia a distribúcia dát v tabuľke nie je rovnomerná, tak niektorá query s určitým parametrom, napríklad, ja neviem, Thomas by vrátila rýchlo dáta, ale ak by tam bolo nejaké meno, ktoré sa vyskytuje ďaleko častejšie ako Thomas, tak to query vráti dáta pomalšie alebo použije exekučný plán alebo použije nejaký join, ktorý nie je vhodný pre tú query. No a tým, že vlastne dá option recompile, tak pri každom spustení sa rekompiluje celý exekučný plán a spustí sa alebo vytvorí sa správny exekučný plán pre danú filtrovanú podmienku. Problémom tohto ale je, že toto je v poriadku, ak vaša query sa spúšťa, ja neviem, párkrát za hodinu. Ako náhle by sa táto query spúšťala, ja neviem, 500 krát za sekundu a je tam požiadavka rekompilácie, to, čo sa bude diať, je SQL server pri každom opakovanom spustení nebude vyhľadávať v plain cache, ale bude vytvárať exekučný plán na novo. Takže query, ktorá, dajme tomu, zbehne za 200 milisekúnd, bude čakať povedzme 400 milisekúnd alebo 500 milisekúnd na vytvorenie exekučného plánu. A toto býva dosť veľký problém na systémoch, ktoré majú vysoké vyťaženie CPU práve kvôli rekompiláciám. To znamená, že SQL developeri alebo aplikační developeri nemajú znalosť, ako napísať správne query a vyhnúť sa parameter sniffingu, ale použijú option recompile a vlastne zaťažia CPU, pretože SQL server musí dokola vytvárať ten exekučný plán. Takže sme si prešli kompilácie a rekompilácie a v prípade, že by sme si chceli pozrieť veľkosť nášho buffer poolu, to znamená tej časti, kde sa ukladajú dáta, alebo veľkosť plain cache a koľko jednotlivých plánov naša plain cache má uložených, tak môžeme použiť Data Management Views. Stále sme na tej našej demo databáze a ja si pozriem, že akú veľkosť má môj buffer pool. To znamená tá väčšia časť tej rámky, kde sa ukladajú dáta. Tým, že toto je pracovný notebook a mám tam plno ďalších aplikácií, mám tam viac inštancií SQL servera a na tejto konkrétnej sa nedieje skoro nič, tak aktuálne tento buffer pool má nejakých 17,5 MB. Ten buffer pool sa zmenšuje, zväčšuje podľa toho, aké máme nastavenia SQL servera. Myslím, že ja keď sa pozriem na tú svoju inštanciu a pozriem sa na nastavenie pamäte, tak 8 GB je minimum pamäte, rámky, ktorú môže použiť SQL server a z tých 8 GB sa potom určuje nejaká časť na buffer pool pre jednotlivé inštancia, pre jednotlivé databázy. Takže môj buffer pool má takúto veľkosť a časť plain cache v ňom je konkrétne takáto. Takže máme tam nejaké kompilované plány, ad hoc plány, pre procedúry plány, o tom si povieme za chvíľku. A mám to rozdelené podľa toho, že pre ktorú databázu je aká veľká plain cache. Takže pre AdventureWorks tá naša demo databáza momentálne zaberá nejakých 664 KB. Ak sa pozriem, tak toto je vlastne ten jediný plán, ktorý mám pre tú svoju query, ale samozrejme, keď obídeme tú filtrovanú podmienku, tak tých plánov je tam strašne veľa. Len sú to niektoré systémové procedúry a tak ďalej. Ale ja som tu filtroval vlastne len pre ten náš text. Ak by som napríklad chcel vymazať tú našu plain cache a chcel by som vymazať konkrétny plán, tak to môžem spraviť na základe tejto časti. Takže ja si pozriem, že ako toto vypadá, pozriem si query plán a teraz keď tam pridám plan handle, tak toto je nejaká var binary. Toto je vlastne časť, ktorú potom skopírujem a použijem v tomto príkaze dbcc cache. Takže keby som ho spustil takto, vymažem kompletne všetku plain cache, keď to budem spúšťať takto, tak vymažem tento jeden konkrétny exekučný plán. Takže ja keď to spustím, pozriem sa naspäť, ten môj exekučný plán už tam nie je. A keď spustím ten príkaz bez filtrovanej podmienky, tak mi tam ostalo stále strašne veľa týchto exekučných plánov.
Samozrejme, treba dávať pozor na to, toto nerobiť na produkcii. Je to len pre účely tohto dema. V predchádzajúcom deme sme pri kontrole Plankeše zistili, že existujú nejaké typy exekučných plánov, ktoré sú tam uložené. No a prvý typ bol ad hoc plán. Tento typ plánu je pre queries, ktoré sú napríklad vytvorené aplikáciou a poslané do databázy, alebo sú napríklad napísané v Management Studiu a spustené. To sú ad hoc exekučné plány. Druhý typ, proc alebo procedure, to je, ako už názov hovorí, exekučný plán pre procedúry. Potom je tam ešte ďalší typ, a to je prepared. To znamená, že pripravíme si najprv nejaký exekučný plán, uložíme si ho do Plankeše a ten potom naše queries budú zdieľať. Ako to funguje, si ukážeme v ďalšom deme. Ukázali sme si teda, akým spôsobom sa ukladá obyčajná query, že sa ukladá ako typ exekučného plánu ad hoc v Plankeši. Teraz by som si vytvoril jednu procedúru, veľmi jednoduchú procedúru. Keď pozrieme do Plankeše, momentálne tam ešte nemáme nič iné, okrem tejto našej jednej query, ktorú sme si vytvorili v predchádzajúcom deme. Procedúru máme vytvorenú a ja ju spustím. Vstupný parameter pre procedúru je práve to last name, ktoré potom ide ako premenná do filtra. Takže ja spustím prvýkrát tú procedúru a pozriem sa na Plankesh. Vidím, že už tu mám pôvodný ad hoc plán pre tú našu pôvodnú query a už tu mám aj ad hoc a už tu mám aj proc plán pre procedúru. Skompilovaný, uložený. Takto vypadá ten samotný plán. Keď sa vrátim k tým mojim procedúram a spustím ďalšie dve procedúry, ale s iným parametrom pre vstup. Jedna vráti číslo 1, druhá 86, to znamená, že 86 mien s priezviskom Madan existuje. Keď skontrolujem svoj cache, tak vidím, že už tento môj proc plán pre procedúru bol použitý 3-krát. Ak sa pozriem na exekučný plán, na aktuálny exekučný plán a rozkliknem si Select, tak tu v parameter liste vidím, že procedúra, alebo teda exekučný plán bol skompilovaný pre vstupný parameter Thomas a aktuálny exekučný plán, s ktorým bol spustený, je Thomas. Keď toto spravím pre druhý typ procedúry, alebo teda pre druhý parameter a pozriem si to isté, tak parameter list mám skompilovaný bol pre Thomas a aktuálny runtime parameter bol Zugelder. Takto fungujú exekučné plány, ktoré sú parametrizované, to znamená, že ktoré sú vytvorené pre procedúru a jeden plán je vytvorený a zdieľa sa s ostatnými spusteniami procedúry, napriek tomu, že vstupné parametre sa vždy líšia. Ak by som potreboval, ak by napríklad tento plán nebol dobrý pre last name Zugelder a potreboval by som ho nejako zmeniť, môžem to spraviť tak, že spustím tento príkaz na rekompiláciu procedúry. Takže pozrieme sa, ako vypadá. Spustím rekompiláciu procedúry. Keď sa pozrieme do Plankeše, už nám tam ostal iba ten náš ad hoc plán. A teraz, keby som spustil prvýkrát s menom Zugelder, spustím a pozriem sa do Properties, tak parameter value kompilovaný bol Zugelder a parameter value bol Zugelder. Takže už máme vytvorený nový plán. No a ešte sme si v predchádzajúcom slide hovorili, že existuje plán, ktorý sa volá že Prepared, takže skúsime si ten teraz pripraviť. Mám tu dve rovnaké queries. Sú úplne rovnaké, jediný rozdiel je, že v jednom deklarujeme premenu ako Thomas
v druhom deklarujeme tú istú premenu ako Madan. Skúsim si spustiť tieto dva selekty, tieto dve queries. A čo by som očakával je vytvorenie jednoho plánu. Uvidíme, či to funguje. Takto skúsim spustiť, jednu vrátil 80, druhú 86 a teraz sa pozriem na tú svoju plain cache. No a vidím, že to tak nefunguje. Že mám dva skompilované plány, ktoré sú stále ako ad hoc, nie sú prepared a mám ich raz z vlastnej Madan, raz z vlastnej Thomas. Toto nie je to, čo som chcel dosiahnuť. Takže skúsim si to vytvoriť inak. Celý tento select, dám do dynamického SQL, to znamená, že zadeklarujem si dynamické SQL, zadeklarujem si premenu a uvidíme, že či takýmto spôsobom to budem vedieť dosiahnuť. To, čo ešte spravím, si vymažem blank cache, dobre, všetko je vymazané. A teraz by som chcel dosiahnuť jeden prepared exekučný plán. Takže spustené dva selecty a pozrieme sa, že ako to vypadá v plain cache. A napriek tomu, že som použil dynamické SQL, tak zase mám dva ad hoc plány. A keď sa pozrieme, ako vypadá ten select, tak vidíme, že dynamické SQL nám vygenerovalo dva rôzne selecty, tým pádom sú vygenerované dva rôzne ad hoc plány. Takže toto je stále nie tá časť, ktorú som chcel dosiahnuť. Skúsim to ešte raz dynamickým SQL, ale použijem na spustenie príkaz nie exec SQL, ale sp execute SQL. Takisto ako v predchádzajúcom príklade mám jeden select, ktorý je ako dynamické SQL, mám parameter last name Thomas, v druhom prípade je Madan. Vyskúšame toto celé spustiť. Ešte medzi tým si vymažem cacheku, aby sme vedeli, že naozaj máme nové plány. No a teraz spustím vlastne toto dynamické SQL. Dvakrát bolo spustené, prvýkrát 80, druhýkrát 86 riadkov vráti. No a teraz sa pozriem na plán a vidím, že mám skompilovaný plán a typ je prepared. Čo som týmto dosiahol? Keď sa pozrieme na samotný select a skopírujem si ho niekam inam, tak toto asi nesformátuje, ale posledná časť toho selectu a prvá časť toho selectu je zaujímavá. Už v samotnom selecte nemám žiadnu informáciu o tom, aký parameter bol použitý alebo aká hodnota tej premeny bola použitá, ale mám tu len na začiatku to, že je tam zadeklarovaná nejaká premena a že tá premena je použitá. Ak sa teda vrátim k tomuto môjmu dynamickému SQL a použijem nejakú takúto hodnotu, predpokladám, že tento príklad nevráti nič, nulu. Pozriem sa na svoju plain cache a vidím, že trikrát už bol použitý tento exekučný plán troma rôznymi querymi alebo selectami, troma rôznymi dynamickými SQL-kami. Napriek tomu mám iba jeden exekučný plán uložený v plain cache a je prepoužiteľný pre viac prípadov dynamického SQL-ka. Takže tu si treba zapamätať akurát to, že prepared plán je možné použiť dynamickým SQL-kom za predpokladu, že použijeme systémovú procedúru sp execute SQL. A to, kvôli čomu je to dobré, si povieme v ďalšej časti. Dostávame sa k poslednej časti dnešného videa a to je parametrizácia. Jednoduchá parametrizácia je vlastnosť SQL servera, ktorá umožňuje nahradiť hodnoty vo ver podmienke nejakým parametrom. Platí hlavne pre jednoduché queries, kde sa nepoužije full optimalizácia pre vytvorenie exekučného plánu, teda queries používajú triviálny plán. Pre každú novú query sa vytvorí jeden ad hoc placeholder plán a k nemu reálny exekučný plán. Každá ďalšia query už vytvorí iba ďalší placeholder v plain cache a zdieľa predtým vytvorený reálny exekučný plán. Forced alebo nútená parametrizácia je vlastnosť, ktorú nastavujeme na úrovni databázy, pričom nútime SQL server nahradiť hodnoty vo ver podmienke parametrom. Napriek tomu, že sa jedná o netriviálny plán, teda o full optimalizáciu.
Takisto ako v predchádzajúcom prípade, vytvárajú sa placeholdery pre jednotlivé queries a jeden reálny plán sa zdieľa. Nútená parametrizácia môže viesť k neoptimálnym exekučným plánom, napríklad pre prípad nerovnomerného rozloženia dát v tabuľke, keď jedna hodnota vo filtri vráti jeden riadok a druhá vráti napríklad 500 000 riadkov. Toto je typické pre procedúry a pre parametre stacking issue. Ak používame SQL Server s aplikáciou, ktorá nevyužíva uložené procedúry v databáze, ale sama generuje kód, môžeme sa dostať do problému zvaného Plan Cache Pollution. To znamená zahltenia Plan Cache ad hoc exekučnými plánmi, ktoré sa vygenerujú, uložia, jedenkrát použijú, ale naďalej ostávajú v databáze. V takom prípade môžeme prepnúť inštanciu SQL servera do režimu optimalizovaného pre ad hoc queries. A akým spôsobom to robíme, si pozrieme v ďalšom deme. Posledné demo v rámci dnešného videa bude venované práve parametrizácii. Máme dva jednoduché selekty, selektujeme iba z jednej tabulky, líšia sa akurát vo where klauzule a mení sa len hodnota tej podmienke. Keď si ich označíme a pozrieme si Estimated Execution Plan, tak vidíme, že v obidvoch prípadoch je to SQL rozpísané tak, ako ho máme aj v Management Studiu, takže je tam rozpísaná aj tá hodnota. Vidíme, že tu je Thomas, vidíme, že tu je Zugelder. Ak si ale túto query spustíme s aktuálnym exekučným plánom a pozrieme sa, ako vypadá ten aktuálny exekučný plán, vidíme, že tá posledná časť tej podmienky bola nahradená nejakým parametrom. Tu sa jedná o jednoduchú parametrizáciu, pretože hovoríme o triviálnom pláne, SQL Server nepotrebuje robiť nejaké zložité optimalizácie, je to select z jednej tabulky s jednou podmienkou. Ak sa pozrieme, ako vypadá naša Plan Cache, tak vidíme, že sú tu uložené ako keby kvázi 3 exekučné plány. Dva sú ad hoc, jeden je prepared. Tieto dva vidíme, že to sú presne tie naše selecty. Tu je nejaký parametrizovaný plán. Keď si ho rozklikneme, tak toto je presne ten istý exekučný plán, ktorý sme videli pred chvíľkou. Ak si rozklikneme ďalšie dva, tak toto sú len nejaké placeholdery pre exekučný plán, pretože chýba nám tu vlastne ten samotný select z indexu, alebo teda to vyhľadávanie v indexe. A takisto, keď sa pozrieme na ten druhý, tak vidíme, že toto je takisto len nejaký placeholder. Čo nám to hovorí? SQL Server má v Plan Cache obidva selecty, ktoré sme použili, napriek tomu nemajú vytvorené exekučné plány a zdieľajú parametrizovaný exekučný plán. Táto časť nám hovorí o tom, že tento parametrizovaný exekučný plán je zdieľaný dvoma selektami. Keď si ich spustíme viackrát za sebou, prepneme sa naspäť do Plan Cache, tak zistíme, že boli použité 4 krát, alebo teda boli spustené 4 krát a stále sú to iba placeholdery. Toto je jednoduchá parametrizácia. Tá funguje automaticky, pretože SQL Server defaultne pre každú databázu má nastavenú parametrizáciu simple, alebo teda jednoduchú. Ja si vymažem Plan Cache a keď si spustíme tieto dve queries, ktoré sú úplne rovnaké, len už sa jedná o join troch tabuliek a jediné, v čom sa líšia, je hodnota vo where podmienke. Ak si ich spustíme a pozrieme sa, ako vypadá Plan Cache, tak vidíme, že máme dva ad hoc plány, ktoré sú plne optimalizované. Je to klasický full optimized execution plan pre SQL Server. Aj jeden, aj druhý. Ak by sme chceli nejakým spôsobom vynútiť parametrizáciu týchto plánov, povedzme, že takéto selecty nám chodia do databázy často a jediné, v čom sa líšia, je naozaj tá posledná, alebo teda tá podmienka a tá hodnota v nich. Môžeme ísť do nastavení databázy, otvoríme si Options a ideme na Parametrization. Tu si vyberieme z roll-down menu Forced, odklikneme. Ja by som ešte vymazal Plan Cache a teraz idem do
našej sessiony a spustím si obidve queries. Keď sa prepnem do Plancache, tak vidím, že mám tieto query sparametrizované. Je tu nejaký predpripravený exekučný plán, ktorý je plnohodnotný, full optimalizovaný a mám tu dva placeholdery, ktoré neobsahujú v podstate nič, iba nejakú informáciu o tom, že je tam nejaký select. Ak by sme takýchto selektov mali veľa, ktoré nám chodia do databázy, nie sú to procedúry, ale chodia nám proste takéto selekty, ktoré sa líšia v tejto podmienke a pozrieme si, že ako vypadá táto Plancache, tak vidíme, že samotný optimalizovaný exekučný plán mal nejakých 200 KB a tieto placeholdery majú nejakých 16 KB. Takže takýmto spôsobom obídeme, volá sa to, že plan cache pollution, to znamená, že neukladajú sa zbytočne exekučné plány pre selecty, ktoré sú veľmi podobné, ale parametrizujú sa a takýmto spôsobom nezaplníme miesto pre tú plan cache. Samozrejme, tak ako som hovoril počas prezentácie, vystavujeme sa problémom, ktoré môžu vzniknúť z parameter sniffingu. To znamená, že ak napríklad jeden parameter alebo tá podmienka, tá hodnota vo where klauzule vráti jeden riadok, druhá vráti 500 000, tento jeden zdieľaný exekučný plán nemusí byť vhodný. Takže force parametrization funguje takto. U väčšiny klientov, kde som pracoval, tak táto force parametrization bola vypnutá. To znamená, že boli vždy nastavení v tom simple parametrization režime. Ja sa teraz prepnem naspäť. Prepnem na simple režim. Vymažem samotnú Plancache. Dobre, a teraz dostávame sa k optimalizovaní pre ad hoc plány. Keď spustím takýto select, alebo teda takéto dva selecty, ktoré sú úplne rovnaké, a pozriem si, ako vypadá moja Plancache, sú to klasicky kompilované plány, ktoré sú ad hoc a je tam plná optimalizácia. Predstavte si, že teraz nemáme procedúry, ktoré sú uložené v databáze, ale nejaká aplikácia generuje tieto plány dynamicky, napríklad dynamickým SQL-kom, alebo .NET aplikácia vytvára samotné selecty. Väčšinou, keď nejaký takýto systém alebo nejaká takáto aplikácia vytvára selecty, tak ich vyskladáva dynamicky a vyskladá si celý select. Ten select môže mať rôzne tvary. Väčšinou ten select je spustený na databáze jedenkrát a potom je zase vyskladávaný nejaký iný. Ako náhle sa selecty líšia čo je len jednej časti, to znamená, že je tam napríklad nejaká medzera navyše alebo je tam nejaký komentár alebo čokoľvek, tak už sa to považuje za ďalší select, ku ktorému sa potom vyskladáva nový exekučný plán. A ak by sme mali databázu napojenú na takúto aplikáciu, ktorá len vyskladáva selecty a pustí ich raz a potom si vyskladáva zase nejaký nový, to znamená, že na základe nejakých filtračných podmienok, povedzme, user si vykliká niečo v frontende a na základe toho tá aplikácia vyskladá samotný select, ten select sa bude stále líšiť od ďalšieho a tým pádom môžeme sa dostať do problémov, čo hovoríme o plan cache pollution, že plan cache budeme mať zaplnenú jednorázovými ad hoc exekučnými plánmi, ktoré môžu byť naozaj veľké a budeme túto plan cache mať zaplnenú, čo znamená asi to, že ako náhle sa plan cache zaplní, je tam vyhradený nejaký priestor a ako náhle sa SQL server dostane do nejakých problémov alebo kde zdroje pamäte budú obmedzené, tak začne vyhadzovať staré exekučné plány alebo jednoduchšie exekučné plány z plan cache. Môže sa stať, že takýmito ad hoc exekučnými plánmi povyhadzujeme
naše uložené plány, ktoré sú plány pre procedúry. A tým pádom sa môžeme dostať do problémov, že keď bude spustená procedúra znova, tak exekučný plán bude musieť byť vytváraný, nebude už uložený a musí byť vytváraný na novo. Keď by sme sa chceli vyhnúť takýmto problémom, na instance levely, to znamená, že už nie je na databáze, ale na samotnej inštancii si vieme v Advanced Options prepnúť Optimize for ad hoc workloads. Defaultne je to nastavené na false, ale ja keď to zapnem na true, ešte si pozriem plan cache, túto si vymažem. No a teraz si predstavme, že aplikácia ďalej posiela takto vyskladané selecty. Pošle select, vytvorí sa exekučný plán a teraz keď si pozrieme do plan cache, tak vidíme, že nemáme tu exekučný plán, máme tu len nejakú query, keď nemáme vytvorený nejaký hash niekde vložený v pamäti tej rámky a tej plan cache. A typ je ad hoc a nie je to kompilovaný plán, ale je to iba tzv. Stub. To znamená, že prvýkrát, keď spustíme takúto query, vytvorí sa nejaký kvázi placeholder, ktorý neobsahuje žiadny exekučný plán. A v prípade, že tá query už nebude viackrát spustená, tento stub sa po určitom čase vymaže. Ale nezaplňa nám exekučný plan cache, pretože má 0 KB. Ak sa prepneme znova a spustíme tieto dva selecty ešte raz a prepneme sa na našu plan cache, tak vidíme, že tie stuby sa zmenili na plnohodnotné plány a keď si na ne klikneme, tak vidíme plný exekučný plán. A ten plán jeden má 200 KB, druhý má 136 KB. Takže to sú už naozaj plnohodnotné. No a pre dnešok je to všetko. Ďalšie video bude venované vykonaniu príkazu, prejdeme si celý exekučný plán nejakej zložitejšej query, pomenujeme operátory v exekučnom pláne, pozrieme sa na paralelný chod query, skontrolujeme vlastnosti jednotlivých operátorov. Ak by ste mali akékoľvek otázky, kľudne to napíšte do komentárov pod toto video, prípadne môžete poslať správu cez môj LinkedIn profil. Ďakujem za pozornosť.